Na prípravu Rafaelo guličiek budeme potrebovať 1 celý a tretinu hrnčeka práškového cukru, 1 vanilkový cukor, 8 lyžíc vody a palmarín, 2 hrnčeky kokosu a 2 hrnčeky sušeného mlieka. Palmarín zmiešame s vanilkovým cukrom, s 1 celým a s 1 tretinou práškového cukru, hrnčekom a s 8 lyžicami vody. Túto masu budeme variť na miernom ohni, až kým sa palmarín nerozpustí a počkáme, kým celá masa zovrie. Do masy, ktorá zovrela, prisypeme 2 hrnčeky kokosu a 2 hrnčeky sušeného plnotučného mlieka a zmiešame. Necháme asi tak 2 hodiny ochladiť. Musí to byť studené, aby sa dali robiť guľky, pretože keby to bolo teplé z guličiek, by sa spravili placky. A robíme guličky, ktoré obalíme v kokose. Zo stuhnutej zmesi teraz tvarujeme guľky, ktoré obalíme v kokosovej múčke.